Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thundery a dnes sa pozrieme na Zem, konkrétne so sovietským ľahkým vozidlom BTR-80A. Nájdeme ho na 5. renku z BR-73 a jedná sa o tank, predovšetkým na flankovanie a prípadné ničenie lietadiel. Na tomto BR-ku to už nie je taká sranda vyžiť len s 30mm automatickým kanónom proti tankom, ako sú veľké nemecké šelmy, Tigre 2, Ferdinand a spol. Avšak tu máme podkalibernú muníciu s prerazosťou 82 mm na 10 metrov, takže niečo to zvládne a dokonca aj tieto šelmy z blízka, zo zadu, z boku to zvládne a dúfam, že zvládneme prejsť aj my týmto mostom. Ja si myslím, že sme dostali zásah, ale nevidím žiadny damage. Aj keď, aha, no asi nám chýbajú kolesá, no. Tak už strel nám kolesá, no nevadí. Dôležité je, že stále sme po kope. No a ja sa tu nás snažím klasicky, ako asi s každým kolesovým tankom, obísť nepriateľov, čo sa len dá. Avšak teraz sa bude musieť zastaviť a opraviť tie kolesa, pretože nie, bez nich to moc neťahá. No a na to, aby sme sa niekam aj dostali, nám pomáha nízka hmotnosť 14,6 tony a predsa len, pán Celane, tu je krásnych papierových 10 mm. Takže jedna rana z nemeckej 8-8 a toto vozidlo to už skrátka nerozchodí. Čo je ešte na tom také zaujímavé, je samozrejme maximálka, pretože tá je 87 km za hodinu, čo je krásne a s týmto autokanónom proti slabšie pancerovaným protivníkom to je pecka. Obzvlášť ak sa vám podarí dostať do uptieru proti Nemcom, alebo ak hráte proti Američanom, tak zase do downtieru, pretože zase v downtieru majú Američani kopu ľahkých tankov. Samozrejme sú tam aj nejaké ťažšie tanky, lepšie pancerované, ale po väčšine veľa Walker Bulldogov, T-92 Light, Škorpióny a tak ďalej, takže je z čoho si vyberať a obzvlášť ak sa snažíte nejak flankovať, tak práve na tých flankerských pozíciách nájdete práve tie papierové tanky, ktoré skrátka rozflákate bez problémov. No a ja už sa dostávam zozadu k nepriateľom, ale tým, že táto mapa je rozložená tak, jak je, tak nikto tu není. Ale máme tam už týpka. No ja som si zničil plot, aby som lepšie videl, ale týpek ušiel. Tak uvidíme, či ho stihnem dobehnúť. Popravde ani neviem, čo to bolo za vozidlo cez ten plot, to nebolo vidieť. A ja si myslím, že mám to moje klasické šťastie, že nestihnem týpka, akurát niekam zajde. No nevadí, no bodlo by tu určite stabilizátor, tak ako v prípade tých AAčiek, ktoré som ospevoval v minulom videu s atomovkou. Pre mňa je toto vozidlo veľmi zábavné, ale nie až tak ako ZA-35. A už tam máme 15, tak dúfam, že to prejde. To šlo krásne, Magach 1 dokonca. To šlo parádne, máme tam ešte nejakého Francúza Ebra. No tak ten nemal absolútne žiadnu šancu. A pozrieme sa ešte, či nás tu na niečo nečaká. Je tam Elant. No tak to je krása. To nie je Elant, to je G6. Ja neviem, si to nejak mýlim. No a ešte to ma privádza k tomu, že tu mám custom skin. Samozrejme, odkaz bude ako vždycky v popise. No a rád by som sa dostal k histórii, ale ešte predtým by som poďakoval rád členom Sopel, Mark Dopálka, Fury, Amonka, Feret, Michal Beň, Mimajt, Karel Peč a Daniel Magnusek, ako aj ďalším za podporu. Všetko sa začalo už v roku 71, keď sovietský zväz hľadal náhradu za starnúci BTR-60PB. Táto náhrada mala byť kompatibilnejšia s bojovými vozidlami pechoty BMP-1, čo sa stalo základom pre vývoj prototypu GAZ-50. Napriek zachovaniu pôvodného podvozku BTR-60, GAZ-50 začlenil niekoľko prvkov dizajnu BMP, vrátane podobného usporiadania sedadiel a taktiež ďalšie úpravy zahrňali o niečo hrubší trup, zvýšenie pomeru výkonu k hmotnosti a ďalšie palebné otvory. Ďalšou črtou zachovanou z BTR-60 bolo usporiadanie dvoch motorov, hoci v GAZ-50 krútiaci moment produkovaný pravým motorom poháňal prvé a tretie koleso, zatiaľ čo ľavý motor poháňal druhé a štvrté. Táto zmena mala umožniť vozidlu pokračovať v pohybe, aj keď jeden motor zlyhal. Prototyp bol vyzbrojený vežou s podobnou veži z BMP-1,
ktorá obsahovala rovnaký 73 mm nízkotlakový kanón s hladkou hlavňou 2A28 Grom. Prebehla určitá diskusia o životaschopnosti tohto projektu v jeho zamýšľanej úlohe a napríklad predpokladané výrobné náklady boli príliš vysoké a v tom dôsledku sa od projektu upustilo. Okrem toho, zatiaľ čo prototyp umožnil motorizovaným jednotkám napodobniť taktiku sovietskej mechanizovanej pechoty, neponúkol rovnakú ochranu, mobilitu a palebnú silu ako BMP. Väčšina prostriedkov tak išla smerom k BMP, ako aj na zabezpečenie ich širšieho zavedenia mimo sovietských tankových divízií. Bol postavený druhý prototyp, GAZ-50, označený ako Objekt 60, ktorý už mal 14,5 mm gulomet v presne tej istej veži, ako mala séria BTR-60. Toto bolo prijaté ako generická náhrada za BTR-60PB v motorizovaných puškových plukoch. V sovietských službách dostali nové BTR označenie ako BTR-70. V porovnaní so skoršími BTR-60-kami sa vyrobilo relatívne malé množstvo a dizajn bolo stále považovaný za trpiaci niektorými rovnakými problémami, ako sú dva horľavé benzínové motory. Sovietský zväz vyvážal tieto 70-ky iba do štyroch ďalších štátov Afganistanu, Nemeckej demokratickej republiky, Maďarska a Rumunska. Tie si tiež zakúpili licenciu na výrobu tohto dizajnu na mieste. Mnohé však odvtedy zdedili armády rôznych postsovietských republik alebo ich reexportovali ďalej. Nedostatky sa prejavili najmä pri testovaní vozidla v boji počas sovietsko-afgánskej vojny. Výsledkom toho bolo, že v roku 1984 sovietská armáda prevzala dodávku nového kolesového obrneného transportéra BTR-80. Na ich nápravu bol v konštrukčnej kancelárii Gorkovského automobilového závodu začiatkom 80. rokov navrhnutý obrnený transportér GAZ-59-03. A my už tam máme ďalšieho pána na holenie, ale obávam sa, že nie je veľmi mudré takto vybehnúť a hneď tam strieľať. Predsa len je to papírák a častokrát sa mi tu nastávalo, že aj také 50 cali, teda hranie proti Američanom, je dosť riskantné aj proti tým ľahkým tankom, ktoré taktiež majú 50 cali a dokážu bez problémov preraziť toto BTR-ko. A chudák Walker Bulldog, no tak toho sme krásne sejmuli. Každopádne náš tým to absolútne že nedáva a ja by som veľmi rád nejak pomohol. Ale obávam sa, že nemôžem len tak vybehnúť a ísť tam na férovku, keď tam majú tanky, ako je Kungstiger a Konvej. Konvej aby som možno aj dal. No nič, tak otočíme to naspäť na ich spawn a skúsime šťastie znova. Tak a niečo tu na už počujem, že sa sem blíži. Tak dúfam, že to nebude nejak extra pancierované. Aha, to je artiléria tu na Bekan. Chudák, ja už som sa obával, že to asi neprežijem, že budem musieť utiecť. A krásne sme ho sejmuli. Ja si myslím, že možno aj tú atomovečku by som mohol stihnúť. Keď sa nájde ešte zo pár cieľov, tak by to aj šlo. Ja by som veľmi rád šiel dekapnúť, pretože takýmto spôsobom prehráme bitku. No, zase som nestihol týpka. To je moje šťastie, no. No nič. Tak budeme dúfať, že po nás nikto nepôjde ako revenge killnúť v nejakom lietadle, ale tam už nám ide super PP, takže sa už na neho patrične chystám. Potrebujem, aby ma nevidel v prvom rade, pretože to už potom nedám absolútne že vôbec a potrebujem ho dostať nejak zozadu. Tak ja si tu naspravím miestečko a v prípade núdze budem môcť aspoň skúsiť utiecť a uvidíme, ako to dopadne. Zdá sa, že ma ešte nevidel. Je to dosť možné, že ma nevidel. OK. Tak pomaly, ale iste sa musím schovávať tu na. Dobre, nevidí ten môj dym z motora. Ale zdá sa, že fakt. O, dobre, išiel preč, otočil sa úplne inám. Tak aj ide mu to nasoliť dozadu. Fire! O, ten krásne vybuchol. Dostal za PDS-om, máme tam ešte ďalší cieľ. Dobre, tak skúsime takto. O, to šlo krásne. To bola pecka. Máme ďalší kill. Ratel 20. Inak ten spawn je úplne geniálne vymyslený. Ako, tu nám byť na druhej strane a doslova si ma tu nikto nevšíma.
tak to je pecka. Väčšinou to je ten problém, že keď ste blízko, blízko pri spáne, tak väčšinou sú dva spawny a potom to je nepríjemné, alebo dojde lietadlo, ale chvála Bohu, nemajú žiadne lietadlo. Čo sa mi nejak ako doteraz moc nestalo. No a ideme skúsiť šťastie a capnúť zónu. Ja neviem, či toto zvládnem, ale je to naša posledná šanca predtým. Tam je nejaký pattern, takže toho absolútne budem ignorovať, preto tomu aj tak nič nespravím a tam je artiléria M106. No dobre, takže trošku sme to dostali, ale žijeme. Dostali sme len motor, teda len motor, no. Keby sme mali to aspoň BTR-70, ktorá mala dve motory, no, to by bolo super, by som mohol ešte ísť, ale obávam sa, že to asi nedáme, dojde čavo druhýkrát a ja nemám tam väžu, aby som tam nejak bránil, ale nejak sme to rozchodili ešte. Dostali sme druhý zásah, síce pneumatiky sú už, že vetery niekde mimo. Ale možno sa nám ešte podarí kepnúť zónu a máme M109, ale dostali sme aj sprava. Jo, to je ten pattern, takže myslím si, že dokiaľ nás niekto nezachráni, tak to bude konečná. Uf. A ešte nám tu na niečo ide zľava, no to je kombo. Neviem, či ale budem mať depresiu na neho. Ale skúsiť to môžem aj kritičák. Á, tak skoro sme ho zejmuli, ale ten čavo vydržal. No nič, tak podarilo sa nám dokonca dať tú atomovku. Na 6.30 dostatok spawn pointov a dokonca náš teammate to kepnul, takže tomu tlieskam. No ale obávam sa, že tu na tú štvorkou alebo celkovo Super Fortress za tie vrtulové, to nie je úplne najšťastnejšie riešenie s tými atomovkami, jednak je to veľmi pomalé zo streama Ačku. A čo je horšie, zostreli ma nejaký vrtu. No tak to mi ho vyndej. Akurát hovorím o lietadle, no a tak. TU-4 nie je úplne najšťastnejšie riešenie pre atomovku. Takéto pomalšie letadlo a nízkej malej výške, no. Tak nič, no, snáha bola. Nachádzame sa teraz na Ardenách v zimne. Čiže nepodarilo sa nám zhodiť tú atomovku, ale nevadí. Snáď to vyjde inokedy, ale tu na ako osobne je dosť ťažké dať tu na s tými vrtulákmi, pretože už sa mi viackrát stalo, že ma niekto zostrelil. A je to úplne niečo iné ako mať Jetta Canberra alebo Jaguara, tam to skrátka ide po masle. No nič, tak rád by som dokončil históriu. Nový stroj si zachoval usporiadanie BTR 70, ale od svojho predchodcu sa líšil. Namiesto dvojice karburátorových motorov bol nainštalovaný jeden dieselový motor s väčším výkonom 191 kW a pancerovanie poskytovalo ochranu proti kalibru 7,62 a predok až do kalibru 12,7. Hoci hmotnosť GAZ 5903 sa zvýšila o 18% v porovnaní s BTR 70, pancerovanie obrneného transportéru sa zvýšilo len mierne. Mobilita vozidla ako celku zostala viac menej nezmenená a dojazd sa zvýšil. Po úspešných štátnych skúškach bola v roku 84 spustená sériová výroba BTR 80 v strojárskom závode v meste Arzamas. A v roku 86 bolo vozidlo zavedené do výzbroje sovietskej armády a v rôznych verziách sa vyrába aj dodnes. BTR 70 zohral kľúčovú úlohu počas viacerých konfliktov a svoje prvé bojové nasadenie zažil v sovietsko-afgánskej vojne. V polovici 80 rokov bolo malé množstvo týchto obrnených transportérov darovaných alebo predaných ľudovým ozbrojeným silám Angoly, kde sa zapojili do bojov počas angolskej občianskej vojny. BTR 70 tiež slúžil pod OSN počas mierových misií v Bosne a Hercegovine počas juhoslovanských vojen a ukrajinská armáda ich nasadila aj počas konfliktu na Donbase, kde sa niektoré z nich dostali do rúk proruských milícií. V roku 2021 boli nasadené aj v ozbrojených stretoch medzi Kyrgyzskom a Tadžikistanom, kde minimálne jeden BTR 70M bol zničený nepriateľskou palbou. No a v roku 2022 počas ruskej invázie na Ukrajinu boli nasadené nielen BTR 70, ale aj modernizované BTR 80. Tento konflikt bol prvým, kde BTR 80 zohrali významnú rolu, no ale počas prvých dvoch rokov vojny stratilo Rusko najmenej 196 týchto vozidiel, čo dokazuje náročnosť moderného bojska na takýto dizajn ľahkého vozidla. My sme už krásne
My už krásne robíme paseku, tu nás nikto ani nevidí, nikto sa sem ani nepozerá. Ale mal by som ísť asi stať ďal preč, pretože vybuchneme. No, máme tam typka, tak skúsime ho pokropiť. Kritičák, okej, tak palbo nám už neopetuje. Aby sa mne došlo lietadlo, treba, je nutné meniť svoju pozíciu, pretože rozhodne nechcete dostať od lietadla, ktoré si vytipuje, alebo vás rovno na férovku ide revenge killnúť. A ja mám pocit, že za mnou ide lietadlo, ale dúfam, že to nie je na mňa. Dobre, nie je na mňa. Tak, ale no tak, virblčnicel zo spawnu akurát išiel. Nachádzame sa v hangári, BTR-80Ačko je skvelý tank, ale rozhodne mu chýba stabilizátor na to, aby to bola úplne že ultimátna mašina. No ale, myslím si, že rozhodne to stojí za vyexpenie, je to rozhodne zabavné vozidlo a privádza ma to ešte k tomu, keď sme vlastne v hangári, že rozbehol som vlastný zväz, Moderna United, takže kto by sa chcel zúčastniť a splňať tieto požiadavky a rád hraje zväzové bitky, alebo kľudne ani nie je podmienko hrať zväzové bitky, je to len pre tých, ktorí možno chcú si zahrať tieto zväzovky, alebo chce skrátka len expiť, alebo si sem tam zahrať s nejakými členmi zväzu, tak kľudne môže požiadať o členstvo a vidíme sa teda. Dobre, dúfam, že sa toto videjko páčilo, nezabudnite dole v komentároch napísať svoj názor, čo by ste chceli vidieť na budúce, svoj názor k BTR-ku, vaše skúsenosti, pretože moje skúsenosti boli dosť také obmedzené, častokrát som skapínal. Takže tak, dúfam, že sa toto videjko páčilo, nezabudnite dole v komentároch sa vyjadriť a my sa vidíme pri ďalšom videjku.